Takže čaute ľudia, máme tu nový henten vlog. No, čo vám som chcel ukázať? Takú jednu vec. Neviem, kde je ja. Ježiš, sa tam do chvíľičky do prdele. Čo som to chcel? No. Už máte 2 videá vonku ináč. A to ešte som robil ešte včera. Takže dúfam, že sa vám budú ľúbiť. Keď ne, no tak nevadí. A to som vám chcel povedať o tom, že možno, že vyjde aj vlog alebo aj video s Marcelom, jak budeme hrať nejakú hru. Alebo bude iba vlog normálne takto, jak ja som, ale s ním, normálne v realite. Lebo ja už som ho veľakrát videl, však aj vy ho vidíte, len neviem koľko on tam je, jedno celé video tam skoro akéby je, ale tak no, čo si to myslíš ako? Jedno tam video je o ňom, ale to je také krátke, to je akéby short sa dá povedať, lebo to je strašne krátke, ono mi to dalo. Že to je strašne krátke, to je proste video. Fakt, ako sorry, ale tak je. Čo? Tak čaute.